Verím, že to je vidět. Ano, vidíme. Děkuji, můžete směle začít. Tak, moje jméno je Lubo Mráz a jsem spoluzakladatel společnosti Sevio. A vlastně ještě bych si mohl pustit kameru. Asi. A rád bych vám sdělal nějaké lessons z naší praxe. Verím, že to pro vás bude zajímavé a přínosné. Dovolte mi stručný úvod k tomu, čo Sevio robí, pretože je to podstatné aj pre ďalší výklad. My ľudia strávime takmer 90% času v interiéroch a Sevio je práve výrobcom pozičného systému pre interiér, keďže klasické GPS v indooru nefunguje. Pozičný systém pozostáva z nejakých referenčných jednotiek, tzv. Kotiel, ktoré sú umiestnené vo výške, väčšinou pod strechou a potom z aktívnych lokátorov, ktoré sú umiestnené na nejakých objektoch, ktoré sa trackujú. Taká hlavný unique selling point tejto technológie je vysoká presnosť, pretože súčasné technológie ako je Wi-Fi, Bluetooth dosahujú v lepšom prípade presnosť 3 metre a Sevio UVV systém dokáže pracovať s presnosťou asi 30 cm. UVV kopíruje taký historický trend GPS-ky, kde sa vďaka zlepšeniu presnosti otvorilo pole pre obrovské množstvo nových aplikácií a technológia sa postupne stala všade prítomná. Sevio sa fokusuje na priemyselné aplikácie, kde presná poloha má veľkú pridanú hodnotu. Napríklad asset tracking alebo material flow v rámci výrobného procesu vyžaduje veľmi vysokú presnosť, pretože plocha má v výrobe a intralogistike cenu zlata. Poďme sa pozrieť na nejakú takú praktickú ukážku. Rád by som to demonstroval na exportnej chlobe českého průmyslu Budvare, ktorý vyváža pivo do 70 krajín sveta. Budvar inovuje a investoval cca 750 miliónov do kompletne automatizovaného logistického systému, ktorého súčasťou na výstupe je aj Sevio pozičný systém. Pri výstupe piva a jeho zakladaní a vyberaní pomocou manipulačnej techniky sa vďaka pozičnému systému vie presne do ktorej virtuálnej zóny sa daná šarža piva uložila a je stejne na korektnom mieste. Vďaka tejto automatizácii sa zvýšila výťažnosť procesu až o 19%. Osobne doporučujem návštevu Budvaru nielen kvôli ochutnávke piva, ale môžete tu vidieť aj najmodernejšiu automatizáciu na svetovej úrovni. Ešte ak si máte chuť zasúťažiť, tak sa prosím zamerajte na obrázok nižšie a zašlite mi odpoveď na e-mail, čo si myslíte, aké objekty v tejto aplikácii trackujeme. V rámci času, ktorý nám zostáva, by som vám rád ukázal 5 lessons learned, ktoré verím, že vám pomôžu a môžu vás prípadne inšpirovať, ak sa zaoberáte hardwareovým vývojom. A viacej času by som sa snažil venovať téme 2, to je product compliance, pretože je to dosť podceňovaná oblasť a už v nej zahorelo viacej IoT firiem. Takže poďme na to. Taká prvá otázka, jestli je vhodné deployovať beta firmware u zákazníka. A dovolte mi našu skúsenosť niekoľko rokov naspäť. My sme chceli byť prví a time to market bola pre nás priorita. Mali sme akýsi projekt trackovania nám neznámych objektov na Islande a zákazník nám reportoval, že systém nám hlási o 10 menej trackovaných objektov, ako by mal. Niektoré tak iné reportujú svoje polohy. Tak sme to analyzovali a zistili sme, že problém je v lokátoroch. Tak sme napísali zákazníkov, aby nám poslal fotku lokátoru. A tak nám poslali fotku našeho lokátoru, tak sme im napísali, aby nám poslali fotku umiestneného lokátoru. Tak tam sme pochopili, že sa jedná o nejakú aplikáciu vyhodnocovania výťažnosti a behaviorálnu analýzu kuriat pri rôznych situáciách, ako je zmena stravy, režimu, prípadne genetickej modifikácie. Planetu treba nejak uživiť. Tak sme postupne prišli na to, že chyba je vo firmware. No a takže OK, tak updateujeme firmware na tagoch, akurát, že firmware vyžadoval stisk tlačítka. A zákazník nám potom píše, OK, ale ako máme nájsť 10 tagov, ktoré nereportujú pozície medzi 10 tisíc kuratami? Takže nakoniec to hľadali asi 4 dní a nejakou postupnou segmentáciou ich našli. Bohužiaľ potom, keď prišlo na to lámanie chleba na ten firmware update, tak nám zlyhala aj tá firmware update procedúra. Takže to by som len taký záver z toho chcel spraviť, že zatiaľ, čo firmware nemusí byť úplne v dokonalom stave, tak firmware update procedúra a bootloader musí. A ideálne, pokiaľ ho viete robiť úplne bezdrátovo. Tak poďme teraz na tému číslo 2. Na to, aby zariadenie mohlo byť uvedené na trh, musí prejsť certifikáciou a musí byť označené symbolom CE.
My podobne ako veľa iných firiem sme produkt compliance a certifikácie riešili až po dokončení produktu, čo je celkom lotéria. Produkt compliance je potreba riešiť už v samotnom úvode pri vytváraní product requirements. To, že je produkt funkčný, ešte neznamená, že splní legislatívne požiadavky. Napríklad, keď vyvíjate IoT zariadenie, ktoré komunikuje bezdrátovo, kvôli nízkemu dosahu chcete prejsť na nižšiu frekvenciu, respektíve kanál. Fyziky platí, že čím nižšia frekvencia, tak tým väčší dosah. A pokiaľ sa nepozriete na normy, môže sa vám stať, že zariadenie bude funkčné, ale neprejde certifikáciou, pretože napríklad nižší kanál bude mať legislatívou limitovanú striedu vysielania, čo vás sieťový stack napríklad ZigBee, Z-Wave a podobne vôbec nemusí rešpektovať. A nič menej... Ja sa omlouvám, že do toho skáču. Čo je to ten compliance, product compliance? Product compliance to je vlastne postup, ktorý musíte postupovať, aby ste vlastne prešli certifikácie. Takže to je nejaká sada opatrení, ktoré musíte splňovať. Takže legislatíva niečo vyžaduje a vy to musíte dodržovať. Ja sa k tomu ešte dostanem ďalej v tej prezentácii. Dobre, díky. Takže aj keď zvládnete akéby všetky tie požiadavky, ktoré tá legislatíva na vás má, tak a budete mať v normách prehľad, môžete vlastne zlyhať na takých historických relikviách. Takže nám sa napríklad v roku 2018 sme sa chystali na vydať najnovšie zariadenie kotvu. Bol to pre firmu veľká udalosť, pretože na product launch boli pozvaní partneri z celého sveta, aj významné osobnosti napríklad z Ciska. A mali sme už produkt úspešne certifikovaný pre európsky trh a prechádzali sme americkou certifikáciou FCC. A mysleli sme si, že to bude brnkačka, pretože EU normy sú v danej oblasti ďaleko prísnejšie. A problém bol taký prozaický v konektore, pretože FCC napríklad posudzuje SMA konektory ako štandardné. A kvôli riziku, aby niekto nepripojil ku konektoru anténu s vyšším ziskom, ktorú si niekde kúpi, a zariadenie by potom mohlo presahovať povolenú spektrálnu masku, vyžaduje použitie reverzného konektoru. Jedná sa v podstate o takú historickú relikviu, pretože dnes môžete zohnať na e-shopoch zhruba stejný počet antén pre oba typy konektorov. Nič menej FCC na tomto stanovisku trvala, takže sme konektor museli vymeniť. A mysleli sme si, že to v pohode zvládneme, pretože že nám tá zmena bude trvať pár dní. A len prezradím, že táto informácia je napríklad cena a nás to na priamých nákladoch stálo asi 1,5 milióna korún. A dúfam, že to niekomu z vás môže ušetriť nervy. My sme sa proste milili a trvalo nám to skoro rok. A bolo to z toho dôvodu, že už sme mali vyrobené tisíce kusov kotiev na sklade. Tomto zariadení je taký instrument a on vysiela asi 10 000 krát nižším výkonom, ako je Wi-Fi. Takže sa musí každý jeden kus kalibrovať. A tým, že potrebujeme dosiahnuť maximálny výkon, a je to na frekvencii 6,5 GHz, kde je už aj konektor je vlastne anténa, ten aparát musí byť vyladený do úplného detailu, povedzme na 0,3 dB. A to nám trvalo asi 3 mesiace. A vlastne jednalo sa o to, že sme tady nejaký pojazd, kde je nejaký zastrkávacia sonda, ale tá na tejto frekvencii je veľce kritická a museli sme to prehodiť na opačný kus. A ten istý problém sme mali potom s výrobcom antény, ktorý musel vlastne anténu zmeniť na reverzný konektor. A nakoniec to overovanie trvalo ďalšie 2 mesiace, takže vo finále nám to ten product launch zbrzdilo o 10 mesiacov a táto prodleva znamenala stratu biznisu a reputáciu a frustráciu v sales týme. Pretože predaný cyklus tej našej technológie je 6 až 12 mesiacov, ale keď sa zákazník rozhodne, vyžaduje doručenie komponent do 14 dní, a to sme neboli schopní splniť. Takže taká trivialita ako zmena konektoru nakoniec trvala 10 mesiacov. Tak mi dovolte trošku viacej tým certifikáciám. Väčšina IoT zariadení obsahuje rádiový transceiver. A keď toho obsahuje, tak potom spadá pod tzv. Radio Equipment Directive, RED. A legislatíva nerozlišuje, jestli sa jedná o produkt vyrábaný masovo, ako sú nejaké napríklad inteligentné žiarovky, alebo je to produkt typu do it yourself. Oboje má úplne stejné požiadavky. A byť v súlade s RED je povinnosť, bez toho nie je legálne produkt označiť logom CE a dodávať ho na trh. A tu by som chcel upozorniť, že dodávať DI stavebnice alebo moduly koncovému zákazníkovi bez certifikácie je v tomto zmysle ilegálne. Zariadenie môže obsahovať už certifikovaný modul označený CE, ktorý certifikáciu urýchľuje, nič menej je stále nutné mať novú certifikáciu na zariadenie ako celok. A tu sa robí častá chyba, hlavne u rôznych stavebníc. A ďalej bohužiaľ EU legislatíva vôbec nerieši, že vyvíjate bezdrátové zariadenie, ktoré je potrebné pilotovať v reálnom prostredí.
A jedná sa o veľkú bariéru pre vstup na trh a inovácie, pretože legislatíva pristupuje stejne ku skúsenej firme, ktorá predáva milióny zariadení, a ku začínajúcej firme, ktorá začína a potrebuje si svoju technológiu u zákazníka overiť. To je v reále veľmi problematické, že za každú iteráciu prototypov dávate stovky tisíc a čakáte pol roka, než zariadenie prejde certifikačným procesom. Predstavte si, že by ste podobné prekážky mali riešiť pri inkrementálnych komitoch softvéru. Ešte k tomu REC, ono to rieši také tri oblasti. Jedno je device safety. Pre IT zariadenie sa typicky jedná o normu 62368. Potom EMC, pod ktoré spadá vyžarovanie zariadenia a jeho imunita voči vyžarovaniu ostatných. A potom odolnosť voči výboju ESD. A nakoniec ešte REC definuje normy pre užitie rádiového spektra. Potom sú také jakoby iná sada certifikácií, a to sú tzv. Funkčné, ktoré napríklad certifikujú Wi-Fi a Bluetooth, ale tie nie sú vyžadované EU legislatívou. Obvykle sú povinné iba pokiaľ chcete mať na zariadení brand danej technológie. Ešte. Ale by som vás rád upozornil, že v momente, keď sa pustíte do komunikácie s akreditovaným testlabom, ktorý certifikácie vykonáva, budete jedna s obchodným zástupcom a nie technikom. A k tomu sa obvykle dostanete až po schválení nacenenia a podpísania zmluvy. A tým, že sú testlaby obchodné subjekty, ich motivácia je primárne zarábať peniaze. Takže pokiaľ daný salesák zistí, že sa v problematike neorientujete, pravdepodobne zaplatíte za svoju ignoranciu dodatočnými testami, ktoré nemusia byť nutné. A rozhodne sa oplatí urobiť si prehľad a zistiť, ktoré položky sú v normách mandatory. To je obvykle označené slovíčkom shell. Cenový rámec, len pre predstavu, za certifikácie je 6 až 12 tisíc eur za rádio. Ak máte v zariadení viacero rádiových modulov, tak cena sa obvykle násobí počtom rádií. Ešte to je trošku horšie od toho, že dnes už v podstate skoro každé zariadenie spadá pod REC. Doslova od zubnej kefky až po práčku. Vlastne všetko má už dneska v sebe Bluetooth a de facto musí skončiť vo vysokofrekvenčnej komore na tomto stole. A to výrazne predlžuje jakoby vašu schopnosť to zariadenie dostať na trh, vlastne time to market. Pretože pokiaľ mám správne informácie, tak napríklad včera je jediný test lab akreditovaný na rádiové meranie Wi-Fi a Bluetoothu pre európsku certifikáciu. Ak chcete dodávať produkt do Ameriky, tak musíte ísť certifikovať do zahraničia. Ešte by som to len tak v krátkosti zhrnul túto oblasť, že ak sa chystáte na certifikácie, tak si vyhráte čas a prečítate si normy, ktoré sa týkajú vašich zariadení. Vo finále na tom určite ušetríte. Pri certifikačnom procese získajte ponuky aspoň od dvoch akreditovaných testlabov. Pokiaľ je to možné, dizajnujte zariadenie pre indoor, pretože zariadenia pre outdoor prinášajú spústu komplikácií ďalších. Pokiaľ je to možné, vyhnite sa kombinácii viacerových rádiových technológií v jednom zariadení a na prvú certifikáciu počítajte čas cca 6 mesiacov. A ešte majte na pamäti, že z pohľadu compliance nie je rozdiel medzi stavebnicou a finálnym zariadením, pokiaľ ho dodávate koncovému zákazníkovi. Tak poďme teraz trošku na o niečo technickejšie téma, a to je signálová integrita. A príchodom veľmi rýchlych zberníc, ako je gigabit, Ethernet, DDR pamäte alebo PCI Express, sa vlnové dĺžky priblížili fyzickej veľkosti vodičov na doske plošných spojov. A pre súčasný dizajn je potom úplne zásadné dodržovať riadenú impedanciu na mnohých vodičoch, čo výrazne komplikuje dizajn dosky. Súčasne s tým, tá krátka vlnová dĺžka znamená, že sa vodiče na doske stávajú veľmi jednoducho anténou. No, aby sa tak nestalo, tak tí elektróni, ktorí s úsmevom putujú potom vodiči jedným smerom, sa musia tým stejným úsmevom vrácať naspäť. A oni spravidla putujú po ceste najnižšej indučnosti tým spätným prúdom. Takže potrebujú mať homogénne ground plane pod sebou. A pokiaľ nastane v tej ground plane nejaký výsek, ako je napríklad tu, tak sa vám môže stať, že z tej ground plane, vďaka tej dlhšej smyčke, sa stane anténa a tá anténa môže začať vyžarovať nechcené elektromagnetické pole. A keďže anténa je reciproká veštia, tak sa celkom iste stane aj to vaše zariadenie opačne náchylné voči ostatným zariadeniam, ktoré vyžarujú zvonku. Takže vo finále to zariadenie môže byť funkčné, ale to neznamená, že prejdete prísne EMC testy, ktoré sú vyžadované legislatívou. A potom ešte dobré si uvedomiť takú druhú vec, a to je, že
Najvyššie frekvencie v obvode nie sú generované iba tými rýchlymi zbernicami, ale aj nábežnými hranami digitálnych obvodov. A rýchlosť nábežných hrán je daná technológiou a spravidla veľkosťou tranzistoru. Takže obecne platí, že čím menší tranzistor, tým rýchlejšia nábežná hrana. Môže sa vám stať, že pokiaľ používate obyčajný mikrokontroler, napríklad taktovaný na 16 MHz, a za rok kúpite ten istý typ s rovnakým taktom, tak všetko bude fungovať, ako očakávate. Nič menej neprejdete certifikácie, pretože výrobca čipu bol kvôli napríklad výťažnosti v TSMC donútený migrovať z 15-nanometrového výrobného procesu na 10 nanometrov. A touto zmenou sa vám na pozadí v obvode zrýchlili hrany a ten dizajn dosky, ktorý predtým toľko nevyžaroval a prešiel normy, zrazu začal vyžarovať a vy ste neurobili žiadnu zmenu. Takže ak si chcete skrátiť trápenie, zabudnite prosím na návrhy dosiek pre seriózny hardwareový produkt na dvoch vrstvách a začnite vždycky od štyroch. A doporučujem si doplniť aj znalosti o signálovej integrite, na to sú výborné tieto dve knižky. Signal and Power Integrity od Erika Bogatina alebo High Speed Digital Design od Howarda Johnsona. Ďalej by som chcel adresovať otázku, jestli je Agile metodika hodná pre vývoj software a hardware. Určite pre vývoj software bez pochyb áno, Agile nám slúži na organizáciu práce s prioritou na rýchlosť doručenia výsledku. Je teda veľmi vhodný pre tvorbu software, pretože technická neistota pri tvorbe softveru je obvykle minimálna. Kamida overenie DevOps pipeline môže trvať minúty, aj v prípade chyby neskoršie úpravy vôbec nie sú problém. Naopak pri tvorbe hardveru je veľká technická neistota, aj keď máte skvelý tým znalosti a skúsenosti, pri súčasných frekvenciách a prísnych limitoch nikto si to dopredu nevie povedať, či zmena v layoute doske nebude znamenať problém. Takže skoro vždy je potreba zmenu v dizajne zmerať v EMC komore. Takže niektoré prvky Agile sú prenositeľné na hardware development, ako sú stand-upy alebo kanbanový pohľad na task list, ale celkovo sa pri hardwareovom vývoji uplatňa možno viac dedikované metódy zamerané na získavanie kritických znalostí včas a elimináciu chýb, ako je napríklad metóda Rapid Learning Cycles. A potom tu mám ešte poslednú tému, ktorú by som sa vám raz zmienil. Možno taká vec, ktorá není úplne zjavná na prvý pohľad, ale je to obchodný model B2C a B2B. Ak je vašim zámerom veľmi rýchlo vybudovať firmu s veľkým obratom, tak predaj pre koncových zákazníkov je asi jasná voľba, to je to B2C. Nič menej koncati vám nič neodpustia a o to viac, keď ste začínajúca firma. Ak sa vám stane niečo podobné ako Samsungu s baterkami, tak takmer isté je to pre vás konečná. A keď budete firmu, ktorej produkt je z časti hardware, je to vždycky beh na dlhú trať. Ten entry ticket je obrovský. Obvykle trvá roky, než dokončíte produkt, ktorý je predajný. A aj keď pôjdete modelom B2B, tak je veľká šanca, že tým získate väčšiu toleranciu k nedokonalostiam a teda aj viac času dotiahnuť produkt do perfektného stavu. Pretože manažer, ktorý kúpi vašu technológiu do svojej firmy, v prípade problémov nepríde a nenapíše na firemný Facebook: čau lidi, nezvládol som to, utratil som stovky tisíc za technológiu, ktorá nefunguje a je nám ničomu. Naopak určite sa vždy bude snažiť s vami dohodnúť a dá vám čas na opravy, pretože vaše zlyhanie je z pohľadu jeho firmy aj jeho zlyhanie. Na záver by som rád poďakoval za pozornosť. Ak vás problematika, ktorú riešime, zaujala natoľko, že by ste s nami chceli spolupracovať, budeme radi. A počas štúdia sa môžete zapojiť cez bakalárske alebo diplomové práce, prípadne pre ambicióznych ľudí vypisujeme projekty na mieru v oblasti, kde sa cítia násilnejší. Po ukončení štúdia máme full-time pozície v Customer Experience team a v R&D. Týmto vám ďakujem za pozornosť a dal by som priestor na dotazy. My moc děkujeme za prezentaci. A jsou nějaké dotazy? A než se rozmyslí ostatní účastníci, tak bych se zeptal, mě zaujala ta odolnost vůči teda okolním nějakým signálům těch výrobků, ani jsem nevěděl, že se to takhle přísně testuje, tak za sebe jako za uživatele musím říct, že mě to zase trochu těší, že jsou ty výrobky s tím logem CE takhle otestované teda. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli je nějakým způsobem zvládnutelné před tou certifikací si aspoň přibližné takové testování udělat někde ve vlastních podmínkách, jako aby se, když říkáte, že je jedna taková laboratoř, tak
jestli se to dá nějak změřit předem. Ano, a to nejkritickější v těch testech jsou ty EMC testy a těch labáků je relativně dost, takže dá se to jakoby v nějakých experimentálních a neúplně akreditovaných podmínkách urobiť aj na univerzitě, například na FECTE mají nějaké komory, ale tam, kde je to úzké hrdlo, tak to jsou ty rádiové certifikácie, kde už vám merají, jak to zariadenie vyžaruje v tom užitnom spektre, kde má vyžarovat. To znamená ten rádiový prenos. Ty informace, které chcete posílat. A těchto labaků je jak šafránu. No. Děkuju. Kolega Beran se hlásí. Jo, díky. Já zdravím. Zdravím vás. Do Sefia. Můj dotaz je, v tom IT teda, tam jsou jaký zajímavý témata, který by se u vás dali třeba řešit? Tak to je, to jsou hlavně jakéby ty témy týkající se embedded vývoja. Takže různé témy oblasti RTOS firmwareu a potom také zajímavé věci výzkumné, například teraz nová technologie Bluetooth Mesh, takže evaluácia této technologie a nasadení do praxe, takže například tyto témy. A nějaká analýza třeba těch tracků? No, jako to je možné. Ten poziční systém generuje v podstatě gigabajty dat za deň, takže tam akože spracovanie big data je veľké téma. A my sa skôr teda zaoberáme tým, ako tú pozíciu spočítať čo najpresnejšie. Takže to spracovanie tých finálnych dát riešia väčšinou naši partneri. Nicméně my tie data máme, takže sme otvorení tomu, keby bol záujem, niektoré môžeme určite poskytnúť. Díky. Tak, děkujem. A další nějaké dotazy? Neváhejte se zeptat. Tohle je oblast, se kterou se jako převážně softwaráři tolik nesetkáváme a je to škoda, protože je opravdu velice zajímavá. Tak verím tomu, že určitě u vás nějaký kluci řeší embedded. Takže... No, určitě ano. Ale třeba když se podíváme na tuhle konferenci, tak to zdaleka tak zastoupené není a přitom ty problémy, jako co se řeší, tak to si ani neumíme představit. No. Tak, poslední šance na nějaké dotazy. Tak, nejsou, tak můžete ještě se ptát určitě přes mail, kontaktovat jako jinak. Já děkuji moc teda za prezentaci.